Čo keby som ti povedala, že tým, že sa stále viac snažíš, si vo vnútri len viac ubližuješ, že niekde hlboko vieš, že ideš proti sebe. A práve preto to v tebe zanecháva ten pocit smútku, frustrácie a vyčerpania. Vieš, že sa mu doprosuješ, keď mu píšeš, aj keď už dávno neodpísal. Keď sa mu snažíš dokázať, že si iná, že ty si tá, čo za to stojí. Keď mu dávaš ešte jednu šancu a potom ešte jednu. Keď zvažuješ každé slovo, len aby si ho neurazila. Keď si pozeráš jeho Instagram, len aby si zistila, prečo sa ti zasa neozval. Keď sa presviečaš, že má len veľa práce, aj keď to už dávno necítiš ako pravdu. Keď sa ho zastávaš pred kamoškami, aj keď už nevedia, čo ti majú na to povedať. Keď sa po hádke vždy ospravedlníš prvá, len aby si ho nestratila. A možno si to nechcela ani nazvať doprosovaním. Možno si len dúfala, že keď ho budeš viac chápať, viac ľúbiť, tak sa to zmení. Ale niečo v tebe už cíti, že to robíš dlho. Že sa v tom len viac a viac zamotávaš a že ťa to v skutočnosti len ničí. Už nemáš chuť počúvať ďalšie výhovorky, ďalšie teraz nemám čas, nie som si istý, nechcem ťa zraniť. Lebo vieš, že ak by ťa naozaj nechcel zraniť, tak už by ťa dávno prestal zraňovať. Chceš niečo iné. Nie preto, že si náročná, ale preto, že si konečne začínaš vážiť samu seba. A možno nevieš ešte úplne, ako to zmeniť. Možno si len istá tým, že už to nechceš. Ale vieš čo? To na začiatok úplne stačí. Balíček sebavedomá za jeden deň je tu práve preto. Spolu sa pozrieme na to, prečo si sa doposiaľ doprosovala. Kde sa to v tebe vzalo? A hlavne nastavíme tvoju myseľ tak, aby si odteraz vedela jasne rozoznať, komu dať svoj čas a komu už nie. Aby si nečakala na správu, ale na muža, ktorý má jasno. Aby si nezačínala vzťah s neistotou, ale s rešpektom a záujmom. Ak vieš, že toto je to, čo potrebuješ, rezervuj si svoju konzultáciu už teraz. Odkaz na ňu nájdeš v mojom profile.